Revír, hľadaj si, bežkaj môj, bežkaj vpred. To je ono, Basku, dobrý. Výborne, Basku, tak, hľadaj, revírik, hľadaj. Výborne, Basinko, dobrý, to je ono. Basičku, poď. Hore, hopa, schody, schody, Basku. Schody vpred, výborne, schody. No výborne, Basinko, dobrý. Dobrý, Basičku. Späť, poď, Basku, poď. No výborne, Basinko, vpred. Dobrý, Basku, vpred, hľadaj, tak je hodný. Dobrý, Basinku, hore, hopa, hopa. Hopa, Basku, hop, tak je hodný. No výborný. Poďme, Basko, schody. Schody, bež, schody. Vpred, schody. Schody, Basku, bež. Dopredu, dopredu. Dopredu, Basinku, tak si hodnúčkavý. Basku, aha. Výborný, Basík, to je ono. Zostaň, zostaň, Basinku. Zostaň, tak si bol hodnúčkavý. Basku, aha. Zostaj, stoj, Basinko, stoj. Basík, dobrý.